Zmýšľajte medzi sebou tak, ako Kristus Ježiš. Pavol nás pozýva k premeni mysle, ktorá nevzniká zvonka, tlakom spoločnosti, médií či technológií, ale znútra, pôsobením Svätého Ducha. Božie slovo je živé, preniká až do najhlbších vrstiev srdca a odhaluje naše motívy. Svet okolo nás sa neprestane pokúša programovať naše uvažovanie, no Kristus nás volá k zmýšľaniu, ktoré je pravdivé, čisté a láskyhodné. Myšlienka na zamyslenie. Zmeniť svoje návyky dokážeme len čiastočne, no premeniť srdce dokáže iba Boh. Keď mu dovolíme pôsobiť, formuje nás podľa Kristovej mysle a učí nás vidieť, rozlišovať a milovať tak, ako on. Otázka pre teba. Ako môžeš dnes aktívne chrániť svoju myseľ a naplňať ju tým, čo buduje tvoju vieru a charakter?